Momentálne sa robí dendrochronologický výskum, to znamená, že z drevených prvkov sa odoberajú vzorky a na základe tých vzoriek sa to potom vlastne bude datovať. A teda na základe letokruhov, ktoré jednotlivé stromy mali. Pre nás je to mimoriadne dôležitý zdroj informácií, lebo prakticky je to jediná vec hmotná na hrade, ktorá nám datuje presne, empiricky, ten dátum vzniku samotnej konštrukcie hradu. Som dendrochronológ, chodím vlastne po pamiatkách a odoberám vzorky za účelom ich analýzy. A podľa tejto analýzy vieme zistiť presne roky výrubu jednotlivých prvkov. Napríklad tuto máme trám Ochodze, ktorý sme pred chvíľkou vzorkovali a za mnou sú ďalšie prvky, ktoré sa budú vzorkovať. Ten prvok vyzerá takto. Ono sa to zdá, že je to absolútne strašná hnilička, že sa nič z toho nedá dostať, ale v podstate my meriame šírky jednotlivých letokruhov. Je to v podstate zachovaný čiarový kód. Tu sa pekne oreže tá vzorka, ukážu sa nám pekne jednotlivé letokruhy. Je to krásna dobová vzorka, veľmi dobre analyzovateľná. Tesársky ten prvok bol nejakým spôsobom ohranený a už tých letokruhov mu veľa nechýba k tomu, aby sme sa dostali k tomu dátumu. To znamená, dostaneme presne obdobie v rozsahu nejakých 25 až 50 rokov, kedy ten prvok bol vyťažený z lesa a použitý na stavbu tej Ochotze. Tých 700-800 rokov to drevo vie pri dobrých podmienkach v tom múre pekne prežiť. Krásne vidíme letokruhy. Príde to do laboratória, spracuje sa to a zrazu tam proste vyjde úplne fantastický dátum o 200 ročia starší, z ktorého sa potom všetci strašne tešia. Takže aj tieto momenty sú veľmi výnimočné práve pri tomto datovaní. My momentálne pracujeme vlastne na spevňovaní korún južného obvodového múru. Je to jedno z tých menej bezpečných miest pre návštevníkov, takže z tohto dôvodu sme k tomu pristúpili. Čo znamená, keďže robíme koruny, to znamená, že je potrebné stavať lešenia vysoké. K tým korunám sa vlastne človek bežne nedostáva, no a práve v týchto miestach sa tie drevené prvky nachádzajú. Takže popri tom zásahu sa snažíme vždy vyčleniť teda nejaké prostriedky na to, aby sa táto dendrochronológia mohla spraviť a doplnila nám vlastne nejakú tú informáciu a tú históriu hradu.